Takže poprosím vás o pozornosť, vítam vás pri ďalšej prednáške dnešného večera. Moje meno je Jan Herich a krátko, aby som sa predstavil, najlepšie ma asi bude charakterizovať, keď si pozriete nejakú moju open sourceovú prácu na GitHube, kde ma nájdete buď pod nickom Jan Herich alebo firemným accountom ITH. Táto vlastne druhá prednáška o funkcionálnom programaní mala byť pôvodne ako prvá. Preto sa vám možno niektoré veci budú zdať mierne divné, že už to bolo dávno povedané v tej prvej prednáške, ale moja prednáška je založená dosť inak a ja sa namiesto toho, aby som vlastne nejak teraz na vás vybafol celú closure a všetky funkcionálne veci, ktoré existujú a ukázal vám, ako sa robí toto, zachytím jednej základnej veci, čo sú práve tie persistentné dátové štruktúry, o ktorých ste počuli v minulej prednáške a pokúsim sa vás svojím spôsobom presvedčiť o tom, že je to správna vec. Lebo to je úplný základ, že keď tomu človek neverí, že sa to naozaj oplatí robiť tým daným spôsobom a že to, čo robíme doteraz, je hodné zmeny a nestačí to, tak to v podstate nemá zmysel. Potom o funkcionálnom programovaní rozmýšľame iba ako také ďalšie exotické veci, ktorá je fajn, ktorá je pekná, ale dá sa použiť v minimálnom percente prípadov, keď potrebujeme dátové transformácie a podobne. Ja vám chcem dokázať, že tak není a že sa dá použiť v podstate na general purpose programming, čo je v podstate úplne na všetko. Aby sme začali, tak si najprv vymenujeme nejaké, prednáška sa volá Imperative versus Functional Programming, čiže vlastne budeme porovnávať spôsob programovania, ktorý je zaužívaný, ktorý sa najčastejšie používa vo väčšine jazykov a vo väčšine objektov orientovaných jazykov, čo je dôležité, s funkcionálnym programovaním. A dáme to do nejakého priameho kontrastu na veľmi jednoduchom príklade, kde bude naozaj máličko, sľubujem. Takže začneme tým, že si nejak vymenujeme základné aspekty imperatívneho programovania. O čom je vlastne imperatívne programovanie? Je to programovanie, kde kladieme veľký dôraz na mutable state, po slovensky meniteľný stav alebo mutable variables. A pracujeme s tým, že ich meníme priamo v podstate ich lokácie v pamäti, aj keď samozrejme väčšina moderných jazykov nemá priamo smerníky ako napríklad C a nemôžete meniť fyzickú lokáciu v pamäti. Stále je to bledo-modrom to isté, že sa ukážeme si to neskôr. Typický imperatívny program v podstate máte ukázaný, to je javovský snippet, tam obyčajný for loop, ktorým implementujeme jednu premenu, vždy ho vlastne zmeníme, mutujeme ju a vypisujeme je odnova. Toto ďalšia vec, ktorá je pomerne dôležitá, že imperatívne programovanie v podstate vychádza z takej základnej premisy, že v našom programe je iba jeden thread, alebo iba jedno vlákno momentálne vykonávané. Môže sa vám to zdať divné, že to predsa nie je pravda a plno imperatívnych jazykov podporuje konkurencii, čo samozrejme podporuje, ale potrebujeme vtedy používať locky a mutexy, čo mi neprišlo vždy ako taký mierny hack. Nepôsobilo to nejakým spôsobom pekne. To je samozrejme vec názoru, ak niekto nesúhlasí, tak kľudne sa o tom môžu potom pobaviť. Ďalšia vec je v podstate imperatívne programovanie predpokladá, že keď hocičo meníme alebo issuujeme hociaký command programu, tak celá pamäť a celý v podstate svet, ktorý ten program v tom momente vidí, je zastavený. Nič iné sa vtedy nedieje. Preto sa na ňu môžeme si čítať a posledná vec, čo som spomínal, že tento štýl programovania je bežný vo väčšine objektov orientovaných jazykov ako C++, Java. Samozrejme viem, že čo ste tu Ruby, tak Ruby podporuje funkcionálne programovanie. Ja sa priznám, že som Ruby nič poriadne nerobil, takže určite o tom viete oveľa viac ako ja, ale zistil som si o tom natoľko, že v Ruby sa dá robiť funkcionálne programovanie, čo sa nakoniec dá aj v Java, aj keď Java nepodporuje first class funkcie, ale dá sa to. Tu ide skôr o to, že základ toho jazyka, ktorý ako vznikol, nebol smerovaný tým smerom a všetky tieto funkcionálne features boli pridávané ako add-ony neskôr v nejakých ďalších verziách, keď sa to svojím spôsobom stalo buď moderné alebo žiadané. Teraz dosť dobrá otázka, čo je vlastne zlé s imperatívnym programovaním, prečo to vôbec bavíme o tom, že dá sa to robiť aj inak, lebo imperatívne programovanie má veľa výhod.
asi najdôležitejšia výhoda, že je to veľmi jednoduchý štýl. V podstate, keď si predstavíme nejaký program, je to naozaj jednoduché si to vizualizovať. Inak povedané, keď učíme niekoho sa programovať a ukážeme mu nejaký imperatívny kód, jednoduchý, väčšinou to hneď pochopí. Je to v podstate o tom, že správ túto inštrukciu, inštrukcia je okamžite vykonaná, na základe vykonanej inštrukcie je zmenená nejaká adresa v pamäti, ktorú si potom skontrolujeme a môžeme si branchovať, vetviť, takéto veci. Je to naozaj jednoduché pochopiť to skutočne každý človek. Hlavná výhoda imperatívneho programovania. Plus je to efektívne, lebo imperatívne programovanie v podstate vychádza z fyzickej architektúry hardwareu počítačov, von Neumannovej architektúry. Čo je teda zlé? Ako som už spomínal, v podstate taká odviazaná, nekoordinovaná a povedal by som nestrážená mutácia. Všetci vieme, že, a o tom sa samozrejme veľmi hovorí, že podobný štýl programov v podstate sa nedá dobre paralelizovať a keď ho paralelizujeme, tak potrebujeme locky, s tým prichádzajú všetky problémy, race condition, deadlocky a podobné srandy. Ja ukážem, že to není len o tom a v podstate aj keď máme úplne jednoduchý program, kde máme len jeden thread, stále je to zlé a stále sa môžeme popáliť. Pomerne dosť popáliť. Čím je program väčší, tým je to horšie. Toto je taká, v podstate ten ďalší bod, o to sa bude odvíjať celé moje ďalšie slajdy a nebudem hovoriť o ničom inom, ale poriadne rozoberám túto vec. A to je o tom, že klasické imperatívne objektovo orientované jazyky, teraz povedzme si Java, v podstate jedno, mixujú identitu a hodnotu. Toto je veľmi dôležité pochopiť, že v podstate identita a hodnota nie je jedno ako isté, ale tieto jazyky nám podsúvajú túto predstavu. V podstate je to o tom, že objekt ako identita, nejaká referencia, je pointer do pamäte, do bloku pamäte, ktorý obsahuje dáta toho objektu. A prirodzene o tom rozmýšľame týmto spôsobom. Problém je v tom práve, keď máme multithreadový program, tak my v podstate si nemôžeme ani len vyčítať ten objekt bez toho, aby sme vyblokovali ostatné thready z toho, aby ho menili. Čiže to znamená, že v podstate ready blokujú write, čo tak vôbec nemusí byť. To je jeden problém. A ďalší problém je to, že keď chceme vlastne zmeniť hodnotu nejakej identity, musíme to robiť in place memory mutation. Zatiaľ sa na to stále možno zdá také divné, že OK, že toto je fajn, všetci o tom vieme, prečo je to zlé a akože čo. Ukážeme si to ďalej. Toto je taký jednoduchý príklad, povedal by som, harmful mutation, škodlivá mutácia. Dobre, necháme to tak. Je to písané v JavaScripte, najprv som to chcel písať v Java, ale bohužiaľ som to nedošlo na ten slide, takže tým pádom, že Java je taká dosť verbose, tak som to radšej spravil v JavaScripte. Okrem toho, keď to budeme porovnávať ďalej s Clojure, tak JavaScript je o mnoho bližší Clojure kvôli tomu, že je to tiež dynamický jazyk. Nemám veľmi rád, nepoviem, že nemám rád staticky typované jazyky, ale minimálne pre takéto účely, keď sa ukazuje nejaký kód, tak mi to príde úplne zbytočné, lebo tie typy, ktoré sú tam, len nerobia to na prvý pohľad jasnejší, hej, a to mám názor. Dobre, ideme ďalej. Vidíme tu vlastne 3 objektové referencie, 3 objekty. Každý z nich predstavuje javascriptový objekt. Objekt, áno, je to naozaj objekt, aj keď je nám jasné, že javascriptové objekty sú v podstate asociatívne, sú to hashmapy, hej, klasické, že máme tam nejaký kľúč a nejakú hodnotu. V tomto prípade sa jedná o 3 rekordy, každý rekord má 4 polia, jedna sa o 2 IDčka, stringové IDčka, nejaký state ID, county ID a potom tam máme nejaké 2 numerické hodnoty population area. Teraz, čo napríklad chceme spraviť? Predstavme si, že v našom programe by sme mali by sme takýchto rekordov viac, je teraz úplne jedno skadiaľ, či to nám prišlo z nejakého servisu, či to máme z databázy, alebo whatever, úplne jedno. Chceli by sme robiť s nimi nejaké operácie, nejaké analýzy a potrebovali by sme ich zgrupovať. Potrebovali by sme ich v tomto prípade zgrupovať podľa štátu. To znamená, že rekordy, ktoré majú rovnaký štát, state ID, budú vždy v jednom batchi alebo v jednom balíku pod kľúčom, ktorý je hodnota toho state ID.
Ako to spravíme, máme tam peknú, krásnu funkciu, ktorá nerobí, je to naozaj pekná funkcia bez side efektov, čiže nerobíme žiadne mutácie, aj keď je imperatívna, lebo tam máme imperatívny loop, respektíve robíme mutácie, ale všetky mutácie sú lokálne v rámci tej funkcie. Jediná mutácia, ktorá tam naozaj prebieha, je mutácia tej stavovej premene i, čo je klasický looping. Tá stavová premena i nefiguruje v parametroch tej funkcie a rovnako ju nedávame von, je čisto lokálna. Čiže je to svojím spôsobom čistá metóda, keďže je bez side efektov. Kód zrejme ho nemusím vysvetľovať, ani nebudem cez neho priamo ísť, ale v podstate je to veľmi jednoduché. Spravíme si nové asociatívne pole, prechádzame si všetky prvky vlastne toho pola, ktoré sme dostali, dostaneme nejaký array rekordov a pokiaľ jednoducho nejaké rekordy majú spoločný kľúč, ktorý sme definovali, to je tá premena key, tak ich šupneme do jedného batchu. Vrátime zgrupovanú štruktúru dátov. Ak sa niekomu niečo zdá teraz momentálne nejasné, tak si to kľudne spýtajte. Alebo je to easy, je to v pohode. Je to v pohode. Dobre. Chcel také niečo v pohode tam mať. A teraz, čo bude problém? Napríklad, keď sa pozrieme na pravý dolný roh, tak tam vidíme už tú škaredú funkciu, ktorá robí side effecty. Napísal som, že je to napísané neskúseným programátorom, ktorý nerozumie objektovým referenciám a nechápe, že keď niečo dáme ako parameter funkcie a on to zmení, tak môže tým narobiť úlevu alebo škodu. On v podstate čo robí? Tá funkcia je zlá z viacerých dôvodov, nie len z toho, že není side effect free, ale aj z toho, že veľmi ľahko by nám mohlo k nemu nastať array out of bounds exception a podobné srandy, ale to teraz tým sa vôbec nezaobereme. Zaobereme sa len tým, že tá funkcia v podstate robí to, že vyťahne prvý rekord a mení ho. V podstate tá funkcia spočítava nejaké hodnoty z tých rekordov, v tomto prípade population area, spraví jednoduchú sumu a to je v podstate všetko, čo robí. Keď túto funkciu zavoláme, aký dostaneme problém? Alebo čo je náš problém? Možno dostaneme správnu hodnotu, my ju zavoláme napríklad s grupou S2, čiže chceme zosumovať populáciu a areu, teda povrch, plochu všetkých štátov, ktorí majú county všetkých štátov S2. On nám to spraví tú požadovnú vec, ale okrem toho nám to zmení náš pôvodný rekord 1, na ktorý máme referenciu stále vo variable record 1 a počítame s tým ďalej v programe niekde. A vôbec nerátame s tým, že nám to niekto zmení. To je teraz samozrejme problém. Ako tento problém možno vyriešiť, alebo prečo to nastavilo, to každý vidíme, hej. Ale samozrejme, že jeden by povedal, OK, tá funkcia je zjavne zlá, zjavne sa dá napísať lepšie, toto je non-issue, hej, proste naučíme našich programátora, ako fungujú objektové referencie, všetko je znovu fajn. To je jeden spôsob, ako nad tým rozmýšľať, a druhý spôsob, ako nad tým rozmýšľať, čo keby vôbec takáto vec nebola možná, čo keby sa toto vôbec nedalo spraviť, čo by sme tým získali a ako by sme to museli dosiahnuť. To je v podstate téma ďalšieho slajdu. A to je taká otázka. Čo keby každá data štruktúra v programe, či je to už objekt, kolekcia, napríklad kolekcia, respektíve v JavaScript sa dá považovať za synonymum hashmapa a objekt, čo keby každá bola nemeniteľná, immutable, ako tu zaznelo v minulom slajde, že v podstate nemôžeme zmeniť na mieste, nemôžeme zmeniť ju priamo v pamäti. Samozrejme, vyriešilo by to náš problém. Náš zlý programátor by nebol schopný vôbec tú vec, ktorú predviedol, spraviť. Nešlo by to. Samozrejme nastáva otázka, OK, nebolo by vtedy všetko vlastne statické? Akým spôsobom by sme vôbec mohli namodelovať nejakú zmenu? Niečo, čo sa mení, keď všetko je immutable. Tu sa dostávame k spomínaným persistent data structures, ktoré boli chvíľočku, krátko spomenuté v minulej prednáške a rozoberieme si trošku viac do hĺbky a ukážeme si, na čo sú fajn a ako vlastne môžeme modelovať zmenu. Najprv si povieme, čo je to vlastne persistent data structure. Persistentná dátová štruktúra je štruktúra, ktorá v podstate si vždy zachováva referenciu na svoju predchádzajúcu verziu.
Môžeme prejsť na ďalší slajd, kde to je lepšie ukázané. V podstate to funguje tak, že my keď máme nejakú premenu, ak nemáme pridelenú v tomto prípade XS, ak nemáme pridelený nejaký strom hodnot, tak to môže byť namodelovaná mapa a vytvoríme z nej novú hodnotu, ktorú referencujeme premenou IS, tak tie dve premené, v podstate hodnoty, zdieľajú tú štruktúru, ktorá je pri nich podobná. V podstate, keď vytvoríme novú hodnotu z našej starej hodnoty, tak tá nová hodnota má všetko, čo má tá stará hodnota, iba nejaké veci navyše, ktoré zrovna chceme. Keď napríklad máme hodnotu hashmapu, kde máme 3 kľúče a pridáme tam štvrtý, tak získame novú hodnotu so 4 kľúčmi, ale tie pôvodné 3 kľúče z tej hodnoty sú zdieľané s tou starou hodnotou. To sa volá structural sharing a tým pádom je to v podstate veľmi rýchle, naozaj to vytváranie je veľmi rýchle a zároveň je to pomerne efektívne, čo sa týka pamäti. Lebo ako inak by sme to mohli dosiahnuť, inak by to šlo iba tak, že by sme vlastne robili deep copy každého objektu alebo každej štruktúry. Čo by bolo veľmi neefektívne, čo sa týka pamäte a zároveň veľmi pomalé. A samozrejme, že každému by to bolo svojím spôsobom proti srsti, lebo sa všetci snažíme programovať nejakým spôsobom efektívne, rýchlo a do očí to bije, že to by nefungovalo. Pokiaľ máme takýto trik a vlastne všetky core data structures v našom jazyku sú persistentné, tak nemáme s tým vôbec žiaden problém. Môžeme ísť ďalej. Takže, dobre, skúsme si to teraz spraviť tak, že si zoberieme náš príklad, ktorý sme mali a skúsime ho nakódiť s persistentnými dátovými štruktúrami a uvidíme, čo sa stane. Teraz disclaimer a pozor warning, ide sa ukazovať closure code, čo je Lisp, čo je OK, niektorí ľudia to nemusia. Bude to veľmi jednoduchý kód, posnažím sa, aby tam neboli žiadne advanced konstrukty jazyka, nič špeciálne, aby to bolo čo najviac rovnateľné s tým jednoduchým javascriptovým kódom, ktorý sme videli, aby tam nič špeciálne nebolo. Lebo nepotrebujem v tejto prednáške okrem tejto veci vysvetľovať ešte aj syntax jazyka. To podľa mňa nemá zmysel. Takže vidíme, že v podstate sme spravili to isté, máme tam rovnakú hashmapu. Jediné, čo je iné, že namiesto stringových kľúčov používame dedicated type keyword, čo rubisti z vás určite poznajú. Je to v podstate internovaný string, kedy máme v celej platforme iba jednu inštanciu daného keywordu. Je to efektívne a v podstate pre našu účel je to akurát vhodné. Ako hovorím, je to úplne, tie dáta sú to tie isté dáta, len sú inak zapísané. Vytvoríme si referencie na tie naše hodnoty. Teraz je dôležité spomenúť to, že nevytvárame objekty. My nevytvárame referencie na miesto v pamäti. Preto som tam s výrazným bodom to values. Vytvárame referencie na hodnoty, naozaj hodnoty. Ešte spomeniem, hodnota je niečo, čo sa nemôže zmeniť. Hodnotu nikdy nezmením. Hodnota je napríklad dnešný dátum, ten sa nikdy nezmení. Môže ho niekto referencovať, zajtra bude zajtra, ale dnes vždy bolo dnes. Neviem, či je to úplne jasné, ale uvidíme ďalej. Dobre, znovu tam máme našu funkciu, ktorá nám zgrupuje rekordy. OK, dobre, no, je to listová funkcia, je to už napísané pomocou, nie je to jednoduchá iterácia, je to tzv. Reduce pattern, kedy vlastne v akumulátore si budujeme nejaký výsledok našej operácie a vždy znova a znova voláme funkciu nad našou seed data structure, čo je práve taká tá mapa dole. Počkajte, tu niekde, tu mám toto je práve tá iniciálna hodnota. Táto iniciálna hodnota sa nám vlastne dostane ako iniciálna hodnota do tohto akumulátoru. Čiže pri prvom zavolaní tej funkcie tak dostaneme, toto je v podstate podobné ako máte v JavaScripte objektový literál, tak v closure je toto, to vidíte aj tu, to je literál pre hashmapu. Zápis hashmapu v klassikode. Pri prvom páse cez tie rekordy sa nám do toho akumulátoru zostane práve tá prázdna hashmapa a v podstate tie rekordy, čo je tá, v tomto prípade je to vektor, nabindujeme ho práve na tento rekord. Čo spravíme, znovu si len vytiahneme kľúč toho rekordu, čo znamená, že
keď to zavoláme s týmto state ID, čo je key, tak si jednoducho vyťahneme práve z toho rekordu to, čo je pod state ID, čo bude v prvom prípade S2. Potom si vyťahneme subrekordy. V prípade, že žiadne subrekordy ešte v tej mape nemáme, tak toto je taký syntax, že keď niečo vyťahujeme z mapy, get funkcia je v podstate o tom, že niečo vyťahujeme z mapy. Get, toto je tá mapa, toto je kľúč, ktorý chceme vyťahnuť a ten ďalší parameter, čo je prázdny vektor, znamená, že pokiaľ sa ten kľúč v mape nenachádza, vráť nám toto, namiesto toho ako defaultný parameter. Čo nám spraví presne to, čo chceme, že pokiaľ ešte ten subrecord tam nemáme, tak dostaneme prázdny vektor. A v podstate potom asociujeme do tej mapy pod tým kľúčom pridelený ten rekord v tom subrecord liste. Znovu, ak je tu niečo, čo je nejasné, myslím si, že ani keď na to vôbec nemusíte pozerať, môžete na to celé zabudnúť. Dôležité je, že nám to spraví úplne rovnakú vec, ako sme videli v tom JavaScripte. Že nám to proste zgrupuje tie rekordy. Ak by tu teraz bolo ešte niečo nejasné, kľudne mi prerušte, povedzte mi, ale snažil som to spraviť čo najjednoduchšie. No dobre, poďme ďalej. Vrátim sa k našemu predchádzajúcemu stavu a povedzme si, že znovu tam máme toho neskúseného programátora, ktorému dáme referenciu na tie zgrupované dáta a požiadame ho, aby nám ich zosumarizoval alebo hoci čo s nimi spravili, je to úplne jedno. A on sa ich znovu bude pokúšať teda meniť. Čo sa stane? Príklad, nerobil som tú sumarizáciu, ktorá bola v tom predchádzajúcom, lebo na to, aby som mu napísal tak, ako by ju chcel napísať neskúsený programátor, čiže loopovaním cez nejaký, v podstate dá sa to napísať aj v Clojure, cez for comprehension, ale vyzerá to tak nechutne, že radšej ako ukazovať to spravím úplne jednoduchú vec a pôjde proste o to, že zoberie prvý rekord z toho listu a bude sa ho snažiť zmeniť, hej. Teraz preto sa aj tá funkcia volá alter record a nie sám, proste. Je to zjavne úplne nelogická vec, ale čo už, dáme mu referenciu a on sa nám to proste pokusí pokaziť, zmeniť, hej. Ako, hej. Vytiahni si prvý rekord, v podstate z toho práve z tohto, čiže z toho vektoru. A pokúsi sa tomu rekordu, čo je vlastne práve tá mapa, asociovať na mieste kľúču population 0, čiže sa pokúsi prepísať ten rekord. Dôležité je, že práve táto funkcia assoc nám vráti ten rekord s prepísanou nulou. Ale čo je dôležité, ona nám vráti znovu hodnotu. To je presne tu. A ona nám síce, kebyže si toto dáte napríklad v tom read eval print loop, ktorý Clojure má vypísať, teda zavoláte tú funkciu naozaj alter record s týmto, takto, ak je to tu napísané, vám vyjde taký naozaj literál, čiže tento prvý, s tým, že na mieste toho population bude 0. To je pravda. Ale zároveň ste stále nezmenili tú prvú hodnotu. A to je práve preto, že v podstate do tejto novej referencie stateu altered som ja dostal novú hodnotu. Ja som nezmenil tú pôvodnú hodnotu in place. Ja som získal novú hodnotu. A táto nová hodnota síce šeruje celú štruktúru, skoro celú štruktúru z toho hodnotou record beginnem, okrem toho population, ktorá je zmenená, ale je to iba strukturálny sharing. To je niečo, čo je background, čo vás nezaujíma. Tá hodnota je naozaj iná. Nezmenili sme to, nemáme žiaden problém, ktorý sme mali predtým. Teraz si to zrekapitulujeme vlastne, čo sa stalo. Prvý celkom taký v podstate dôležitý bod, ktorý možno nie je úplne zjavný, že v našom imperatívnom príklade, ktorý je dostaneme späť tu sme vytvorili o mnoho viac identít, ako sme potrebovali. Identita je v podstate niečo, čo naozaj potrebujeme na to, aby sme si nejakým spôsobom identifikovali niečo, čo sa mení, niečo, čo môžeme meniť, niečo, čo môžeme šerovať a v podstate sme to v tomto prípade vôbec nepotrebovali. Vytvorili sme 3 identity, record 1, record 2, record 3 a v skutočnosti sme nechceli robiť identity, my sme naozaj chceli robiť iba odkaz na hodnotu. My sme chceli robiť referenciu hodnot a nie identity. To je celkom dôležité. Ako som povedal. A tým, že sme chceli spraviť hodnoty, je to naozaj dôležité pochopiť ten koncept hodnot a to, že hodnoty sa nemôžu meniť a prečo je to v podstate tak dobré, čo tým získame. Ja som sa toto snažil ukázať, neviem, či to je úplne jasné, že čo sme tým získali, ale keď pôjdeme ďalej, tak možno to ešte uvidíme trošku jasnejšie.
toto je dobrý vlastne point ďalší, čo keď naozaj potrebujeme identity. Ono je to sice pekné, že v tomto prípade sme potrebovali iba naozaj hodnoty a vždy sme si vytvárali nové hodnoty, ale čo keď napríklad máme nejakú cacheku, hej, ktorá je naozaj spoločná pre jeden server a chceme tam vždy niečo vymeniť, alebo hoci čo, kde naozaj potrebujeme identitu, ktorá sa mení. V tom prípade je fajn si tu je to jedna tá istá vec, to není pravda. To sú dve veci. Jedna vec je referencia, druhá vec je hodnota tej referencie. A to je presne o tom, že namiesto toho, aby sme rozmýšľali o identitách ako o obsahu tohto bloku v pamäti alebo tohto chlieviku v pamäti, radšej o tom rozmýšľajme ako o hodnote, ktorá sa nedá meniť, ktorá je zrovna asociovaná s tou identitou. Identita, customer, order, to je jedno čo, hej, vymyslíte si, čo je teraz najpriateľnejšie. Jednoducho, to je presne ten posledný point, možno som ho mal dať pred ním. Identita není stav, identita má zrovna jeden stav, to je has relationship. Kebyže to napíšem v entity relationship v diagrame, tak tam uvidíte práve tú šípku a identita má práve referenciu na jeden stav, iba jeden, hej, je to jedna referencia. A o tom, ako si vlastne spravíme tú atomickú referenciu na hodnotu. Máme tu, tento príklad naozaj jednoduchý, máme tu nejaké initial data,